nyní Otca i Syna i Ducha Svatého. Pokoj s vámi. Moji milovaní bratia v kňazskej službe, milí reholníci, reholné sestričky, drahí pútnici zo Slovenska, milí bratia a sestry, vítam vás na tejto svätej omši, na tomto skutočne posvetnom a premodlenom mieste, na mieste zjavenia Fatimskej Panny Márie. Viacerí z vás mi či už cez SMS-ky alebo aj mailom poslali ke prosby, aby som zahrnul do tejto svätej omše ich príbuzných, blízkych, trpiacich. A preto by som aspoň niektoré z týchto prosieb, týchto úmyslov spomenul. Predovšetkým prosíte za modlitbu, obetovanie tejto svätej omše za chorých, ktorí sú aj tu prítomní, postihnutých. Ja by som k tomu pridal, že obetujeme svätú omšu aj za ich sprievodcov a za nich, čo sa o nich starajú. Či už sú to rodinní príslušníci, rodičia, ale aj priatelia a dobrodinci, ktorí sa postarali o to, aby sme tu dnes mohli v tomto zostavení byť. Teda nie len zdraví, ale aj starí a chorí. Zvlášť by som chcel spomenúť chorých z Komárna. Tá pani nás prosí o modlitby, stojí pre ťažkou operáciou, tak na ňu myslíme a obetujeme naše modlitby za ňu. Potom by som chcel pripojiť aj trpiacich s medom a hladom vo svete, cestujúcich, vodičov dopravných prostriedkov, za väzňov, ale aj nenarodené deti, deti a mládež, žiaci, študenti, učitelia, profesori, vychovávatelia, deti a mládež, trpiaca následkom hriechov svojich rodičov a spoločnosti. Zneužívané deti a mládež, ktoré boli zneužívané svojimi vlastnými rodičmi, vychovávateľmi, učiteľmi, ale žiaľ aj duchovnými osobami. Myslíme aj na svetských predstavených, politikov, štátnikov a miestnych funkcionárov. Blížia sa voľby do územných celkov. Modlíme sa za tých, ktorí budú viesť naše župy, územné celky. Predstaviteľov vlád, parlamentov a medzinárodných organizácií. Modlíme sa za svätého otca Františka, biskupov, kňazov, diakonov, reholníkov a reholníčky, bohoslovcov, novicov a novicky, spoločenstva zasveteného života, kňazské a reholné povolania. Pripájame modlitby za duše v očistci, za našich príbuzných, známych, kňazov, reholníkov, dobrodincov, duše tých, na ktorých nikto nemyslí. Máme veľa takých kňazov, na ktorých si už nikto nepomyslí. Od tej chvíle, ako odišli do dôchodku, nejaví o nich nikto záujem, ani z ich farníkov, kde roky obetavo pracovali a učinkovali. Myslíme na našich drahých rodičov, súrodencov, rodinných príslušníkov. Myslíme na matky kňazov, reholníkov, rodičov kňazov, na ktorých občas zabúdame. V niektorých zahraničných spoločenstvách a farnostiach zvlášť sa venujú pastorácii rodičov kňazov a reholníkov. Majú pre nich zvlášť duchovné cvičenia, zvlášť sa im venujú. Bolo mi pripomenuté z vašej strany, že aj toto je jedna
taká z možností pastorácie nás, biskupov a kňazov, aby sme sa postarali aj o rodinných príslušníkov kňazov, z ktorých teda z rodín pochádzajú naši kňazi a reholníci. Ja by som osobne k tomu pridal svoju úprimnú prosbu za všetkých mojich bývalých farníkov, vo všetkých farnostiach, ktorým som slúžil. Bolo to nesmierne množstvo. Som bol v 12 farnostiach duchovným otcom v rámci celej Bratislavsko-Trnavskej arcidiecézy. Chcem ich pozdraviť a chcem ich ubezpečiť o svojich modlitbách. Samozrejme aj za našu Trnavskú arcidiecézu, ale aj za celé Slovensko, za našich bratov a sestry, za to, aby Fatimská Panna Mária v nás prebudila túžbu po zmene, tak ako to včera krásne bolo povedané, po tej metanoji, po tom obrátení vreciek na ruby, aby v nás nič zlého a neláskavého zostalo. Nech nám v tom Fatimská Panna Mária pomáha. A teraz sa už zamyslíme nad sebou. Spýtujme si svedomie, oľutujme si hriechy, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Toto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anjelov a svätých. Bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Gloria. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si preblahoslavenú Pannu Máriu vyvolil za matku spasiteľa ľudského pokolenia. Prosíme ťa, daj, aby sme v nej mali mocnú orodovnicu, veď skrze ňu sme prijali pôvodcu života tvojho syna Ježiša Krista, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Micheáša. A ty, Betlehem, Efrata primalý si medzi tisícami Júdu, s teba mi vyjde ten, čo má vládnuť v Izraeli a jeho pôvody od pradávna do dní večnosti. Preto ich vydá až do času, keď rodička porodí a zvyšok jeho bratov sa vráti k synom Izraela. Vstane a bude pásť silou Pánovou a velebou mena Pána, svojho Boha. Budú si bývať, lebo teraz sa zvelebí až do končín zeme. On bude pokoj. Počuli sme Božie slovo. Ty si sláva nášho národa, ty si radosť nášho ľudu. Ty
Pána a môj duch jasá v Bohu mojom spasiteľovi. Ty si sláva nášho národa, ty si radosť nášho ľudu. Lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice, hľa od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno. Ty si sláva nášho národa, ty si radosť nášho ľudu. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Ty si sláva. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ty si sláva nášho národa, ty si radosť. Sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Ty si sláva. S vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Kým Ježiš hovoril zástupom, vonku stála jeho matka a bratia a chceli sa s ním rozprávať. To si mu povedal: vonku stojí tvoja matka a tvoji bratia a chcú sa s tebou rozprávať. On však odvetil tomu, čo mu to vravel: kto je moja matka a kto sú moji bratia? Vystrel ruku nad svojich učeníkov a povedal: hľa, moja matka a moji bratia. Lebo každý, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach, je môj brat i sestra i matka. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste.
drahí bratia a sestry, na začiatku roka storočnice Fatimských zjavení naši otcovia biskupy, arcibiskupy, združení v konferencii biskupov Slovenska, nám napísali pastierský list, ktorý sa venuje tomuto jubilejnému roku Fatimskej Panny Márie. My sme si ho vtedy vypočuli na začiatku nového roka, popriali sme si hojnosť zdravia Božieho požehnania, ale neviem, že kto z vás odvtedy sa tomuto listu tak bližšie venoval. Že čo bolo to gro, tá podstata toho, čo nám naši otcovia biskupy chceli povedať. A tento pastierský list vlastne zahrňa celé to tajomstvo Fatimských zjavení a tých udalostí, ktoré sa tu na tomto mieste udiali pred 100 rokmi. A samozrejme, že to nie len historicky konštatujú, ale nás upozorňujú na to, k čomu nás tieto zjavenia a odkaz Panny Márie zavezuje a vedie. V tomto pastierskom liste sme si pripomenuli najmä duchovné prostriedky, ktoré nám umožňujú dobre žiť pred Bohom, čiže byť svätými. Nebojme sa vyslovovať toto slovo v dnešnom svete, v dnešnej našej kresťanskej terminológii. Je to slovo, ktoré je často devastované zo strany našich bratov a sestier, ktorí nepatria do nášho spoločenstva, alebo sú ľahostajní, alebo dokonca sú to aj naši kňazi, aj biskupy niekedy v rámci cirkvi, ktorí sa vyhýbajú týmto slovám. Svetosť, sviečkové baby, svetosť, ruženec, nejaké baby sa tam modlili ruženec. To nemôže byť vyjadrenie jedného reholníka, kňaza, biskupa pred verejnosťou. Taká devalvácia samotného ruženca, ale samotnej podstaty nášho duchovného života a osobného vzťahu každého jedného z nás k Pánu Bohu a k Pane Márii. Každý má osobný vzťah podľa svojich schopností, intelektuálnych, rozumových, duchovných, podľa toho, ako bol vychovaný, v ktorej rodine bol vychovaný, on si vytvára ten svoj osobný vzťah k Pane Márii a týmto posvetným veciam a my to nemôžeme degradovať a sa z toho posmievať. Aj na toto nás upozorňujú otcovia a biskupy. Nikdy nezabudnem, som navštívil jednu farnosť a pán farár ma vítal týmito slovami. Vítam vás v tomto multikultúrnom priestore, kde sa formuje naša humanita a na plné obrátky pracuje naša chémia. Tak ma privítal na začiatku birmovky pán farár. A ja som mu odpovedal, ďakujem, drahý otče, že ste ma privítali v tomto krásnom Božom chráme, ktorý je bránou do neba, kde sa formuje váš vzťah k Ježišom Kristom a jeho cirkvou. A kde milosť Božia, milosť posvedzujúca nás pretvára v opravdivých kresťanov, nasledovníkov Ježiša Krista a naplňateľov jeho evanjelia. Chcem tým len pripomenúť, že je veľmi dôležité, aby sme boli hrdí nielen na svoju kresťanskú, ale poviem katolickú identitu. Aby sme sa už až tak príliš neodvolávali na kresťanské svedomie, že máme mať kresťanské svedomie. My sme sa to ešte tak učili ako deti. Ale už dnes treba povedať,
že katolík musí mať katolícke svedomie. Pretože medzi kresťanmi sú aj také denominácie, ktoré súhlasia s gender ideológiou, s LGBTI a s týmito všetkými vecami. Jednoducho považujú sa za kresťanov, ale idú úplne inou cestou. Osobne ma veľmi potešilo, nakoľko som aj v Rade pre ekumenizmus, že na poslednom stretnutí všetkých tých cirkví, spoločenstiev cirkevných na Slovensku, tých denominácií kresťanských, sme sa rozprávali o tejto problematike. Uzatváranie manželstiev homosexuálnych partnerov. A jednohlasne všetci predstavitelia jednotlivých cirkví na Slovensku vydali jednohlasné, jednoznačné stanovisko proti takémuto spôsobu života. A pridržanie sa Božieho zjavenia, písma svätého, čo som samozrejme za katolickú cirkev veľmi rád podpísal. Tešme sa z toho. Veď to je zázrak, dá sa povedať, že Panna Mária robí aj takéto zázraky, že v jednej krajine, v dnešnom svete, v Európe, v Európskej únii, všetky cirkevné denominácie, ktoré tam účinkujú, sa zjednotia v takomto názore a jednoducho jedni druhých v tom podporujú. A odmietajú, pravda, tých, ktorí sa pustili svojou cestou, Utrechtu a neviem čoho iného. V deň prvého zjavenia 13. mája 1917 bola nedeľa, keď tri deti pásli ovce tu v údolí Kovada Iria a okolo jednej hodiny popoludní sa im nad malým dubom zjavila Panna Mária. My sme tu na tomto konkrétnom mieste. Prišla oblečená v bielosaskvejúcom šate. Povedala im, že prichádza z neba a chce, aby deti vždy 13. dňa mesiaca prichádzali sem 6 mesiacov po sebe. A potom im povie viac. Správa o zjaveniach a najmä to, že sa budú pravidelne opakovať, vzbudila veľký záujem všetkých obyvateľov, nielen veriacich. Preto dňa 13. októbra roku 1917, keď bolo posledné zjavenie a mal sa udiať aj avizovaný zázrak, prišlo sem do údolia Kovada Iria asi 70 000 ľudí. V ten deň pršalo, bola zima a fúkal nepríjemný, silný vietor. Keď som si to teraz tak znova čítal, tak ma to tak napadlo, že aj my sme tak začínali v Bratislave s tým silným vetrom, že skutočne to bolo veľmi obtiažne znášať, ale sú tam určité také paralely s tým vtedajším zjavením. Všetci boli presvedčení, že ak sa udeje zázrak, bude to potvrdenie pravosti Máriiných zjavení. Ak nie, deti budú vyhlásené za podvodníkov a veriaci, zvlášť katolická cirkev, bude veľmi zosmiešnená. Okolo poludnia dážď ustal, deťom sa zjavila Panna Mária a spoza mrakov vykuklo aj slniečko. Krátko na to sa stal zázrak nazývaný aj tanec slnka, ktorý videli všetci prítomní. Úplne jasné slnko sa začalo točiť a menilo rôzne farby. Rýchlo rotujúce slnko akoby padalo na zem a ľudia sa báli. Úkaz trval asi 10 minút. Zjavenie sa skončilo tak, že na pozadí upokojeného slnka sa ukázala Panna Mária.
Lucia potom vravela, že aj keď sa Mária zjavuje v rôznych podobách, vždy si želá to, čo každá dobrá matka. A ona chce byť našou matkou. Pomáhať ľuďom kráčať cestou svetosti. Panna Mária naliehavo žiadala, aby sa všetci polepšili, zmenili k lepšiemu. Lebo ak neprestanú hriechy urážať Boha a robiť si navzájom zle, príde iná vojna, totiž vtedy bola prvá svetová vojna, horšia ako táto prebiehajúca. Potvrdenie pravosti Máriiných zjavení zázračným tancom slnka bolo vo všeobecnosti nevyvratiteľné. Videli ho 10 000 ľudí. Pozorovaná rotácia slnka sa nedala uspokojiť vedeckým vysvetlením. A žiaľ, naplno sa aj varovanie Božej Matky naplnilo. Prvá svetová vojna sa skončila a po nej prišla ešte horšia druhá svetová vojna, lebo ľudia nezačali lepšie žiť, konať pokánie. Posolstvo Matky Božej Fatimskej je plné materinskej lásky. Ukazuje ľudskú cestu, ako kráčať k svetosti. Iba pokánie je jedinou cestou k morálnej náprave. Pápež Pavol VI v závere 3. zasadania 2. Vatikánskeho koncilu dňa 21.11.1964 zveril ľudstvo nepoškvrnenému srdcu Panny Márie a zároveň vyhlásil Pannu Máriu za matku cirkvi. My jednotlivo či spoločne si môžeme toto postavenie sa do tohto hlbokého vzťahu obnoviť práve teraz. V súkromných zjaveniach uznaných cirkvov ide o to, aby sme správne pochopili znamenia časov. Tak je to aj pri fatimských zjaveniach, keď sa svet vysmieva z diabla a z pekla. Deti vidia peklo, fatimské deti, v celej jej hrôze, keď si ľudia myslia, že ich zloba, korupcia, vojny, násilie, vydieranie nemá žiadne dôsledky. Vidíme utrpenie ako dôsledok morálneho úpadku ľudstva. Uvedomme si, že opravdivý pokoj nie je iba bezvojnový stav, že v politickom živote nastane nejaké zmierenie, ale nie je rovnováha medzi protikladnými mocnosťami. Nie je aj výsledok despotickej vlády. V pravom zmysle slova je dielom spoľahlivosti, spravodlivosti. Pravý pokoj je ovocím poriadku, ktorý vštepil do ľudskej spoločnosti jej božský zakladateľ a ktorý majú ľudia uskutočňovať. Želaný pokoj sa nikdy nezískáva raz navždy, ale treba ho budovať nepretržite. A preto by som vás veľmi prosil, drahí rodičia, starí rodičia, snažte sa budovať tento mariánsky duchovný pokoj lásky, dobroty a milosrdenstva vo svojich rodinách. Viete, môže sa stať, že babička venuje k prvému svätému príjmaniu svojmu vnúčikovi ruženec. A on si povie, no, otco, zavesieme si ho do auta na spätné zrkadlo. Tam tak hompáľajú tie ružence. Pochybujem, že každý z nich sa vie modliť ruženec. A horšie je, že keď vidíme, že takýto šofér cez dvojitú čiaru prebieha kľudne všetkých ostatných a ruženec mu tam obrovsky visí na tom jeho spätnom zrkadielku. Ale aké je to iné, keď sa to deje takým spôsobom, ktorý dnešný mladý človek je schopný prijať? Ako mladý chlapec v puberte
Som mal takú predstavu, že môj otec sa ruženec nemodlí. Bol hasičom v Slovnafte, bola to tvrdá robota. Každý deň nasadzovali vlastne svoj vlastný život, pretože poznáte Slovnaft, viete, že tam každý deň musia hasiči zasahovať. A on bol veliteľom, takže musel ísť prvý. Vždy som na to myslel, že škoda, že sa ten môj otecko nejak nemodlí ruženec. Až raz ma poslal, synku, choď rýchlo, potrebujem občiansky preukaz, mám ho v uniforme, vo vrecku, prinies mi ho. Ja som sa rozbehol a hľadám po vreckách ten jeho občiansky preukaz a zrazu vytiahnem z jedného vrecka taký starý, odretý ruženec. Vtedy som si uvedomil, že on sa ho modlí pri tých nočných prehliadkách tam v Slovnafte. Že to robí mužský, chlapský. Nechce, aby ho niekto videl. Proste nie, že sa za to hanbí, ale tá jeho duchovnosť bola jeho osobnou chlapskou, mužskou duchovnosťou. A toto tak na mňa zapôsobilo, poviem vám úprimne, že na to v živote nezabudnem. Hrdý som bol na svojho otca. A skutočne potom v tom hrdinstve otecko ako 47-ročný pri takomto zásahu, následkom tohto zásahu, keď hasili tam rafinériu na výrobu polietylénu, zahynul. A som v tom roku nastupoval do kňazského seminára. Drahí bratia a sestry, ja to preto spomínam, ako nejaké chválenkárstvo, ale osobný zážitok, ako sa môže u mladého, dospievajúceho chlapca budovať vzťah k našej nebeskej matke a k modlitbe ruženca. Poznáte našich mladých, ktorí na Katarínke sa predmodlievajú ruženec. No nie je to úžasné? Nie je to krásne? Nie je to až nepochopiteľné, že keď sa naši neveriaci častokrát alebo ľahostajní bratia píšia tým, že mali na nejakom rokovom koncerte 100 alebo 200 tisíc mladých ľudí a my môžeme povedať, že v Krakove na stretnutí mládeže bolo 2,5 milióna mladých ľudí. Pana Mária robí zázraky aj dnes. Dôverujme jej. Snažme sa na úrovni dnešnej doby zachovajúci aj svoju kresťanskú katolickú identitu, aj náš vzťah ku katolickej cirkvi, k svätému Otcovi, učeniu, magistériu katolickej cirkvi, predsa takou novou formou, ako to často vidíme u mladých, objať našu Matku Nebeskú a zblížiť sa s ňou. Drahí bratia a sestry, sme tu na mieste posvetnom, preduchovnelom, na ktorom sme dostali ďalšiu veľkú ponuku. Cestou osobného pokánia môžeme prispieť k lepšiemu životu. Nielen našej arcidiecéze trnavskej, na celom Slovensku, v celej Európe, na celom svete. Nebojme sa používať osvedčené duchovné prostriedky ponúkané Panou Máriou. Jej materinská starostlivosť o nás i jej nebeský príhovor je istou zárukou nášho budúceho životného úspechu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, Panna Mária je veľkým vzorom nášho života. V pokore modlíme
sa k nášmu Pánovi. V tejto spoločnej modlitbe na jej orodovanie, orodovanie našej nebeskej matky, prosme nášho najmilostivejšieho Pána. Bože, požehnaj svätého otca Františka a našich biskupov, kňazov, diakonov, aby tak ako Panna Mária vždy ochotne plnili tvoju vôľu. Prosíme ťa, vyslúš nás. Pane, ochraňuj všetky národy a ich predstavených, aby tak ako Panna Mária vždy zotrvávali v tvojej prítomnosti a žili podľa tvojich príkazov. Prosíme ťa, vyslúš nás. Otče, posilňuj všetkých trpiacich a núdznych, aby tak ako Panna Mária vedeli s pokorou znášať svoju bolesť a oddane ti slúžiť. Prosíme ťa, vyslúš nás. Bože, veď všetkých kresťanov, aby tak ako Panna Mária ochotne počúvali Pánove slová a zachovávali ich vo svojich srdciach. Prosíme ťa, vyslúš nás. Pane, zachovaj náš národ v jednote a svornosti, aby tak ako Panna Mária, naša patrónka, svorne kráčal v ústrety večnému nebeskému kráľovstvu. Prosíme. Bože Otče, stoj pri všetkých umierajúcich, aby tak ako Panna Mária s čistou dušou predstúpili pred tvoju tvár. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dobrotivý Otče, vypočuj naše prosby, ktorými voláme k tebe a utiekame sa pod ochranu Panny Márie, aby sme sa stále zdokonaľovali na ceste života a pripravovali sa na stretnutie s tebou. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Keď si niesla Matiča do chrámu, Pánovníka zeme i neba, obetol si dala tento chlieb. Obetujem ho tebe ako podzemné kráľce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom zemi. Dobre činí ti, Bože, Pane Svetov, že sme to ešte dosti pripravili. Obetujem ho tebe, podmínče Krista, aby stal duchovným nápojom. Príjmi nás Pane, Duchu pokorný, modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech mi Pán príjme obetu svojich rúk, nachváľa za slávu svojho mena, naučí to k nám i celej svätej cirkvi. Láskavý Bože, príjmi dary, ktoré ti prinášame a osvieť naše srdcia svetlom Ducha Svätého, aby sme podľa príkladu Panny Márie ochotne prijímali a v srdci zachovávali každé slovo, čo pochádza od teba skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávať vďaky vždy a všade tebe, svätý Otče, skrze tvojho milovaného syna Ježíša Krista. On je tvoje slovo, skrze ktoré si všetko stvoril. Jeho si nám poslal,
za spasiteľa a vykupiteľa. Mocou Ducha Svätého stal sa človekom a narodil sa z Márie Panny, aby splnil tvoju vôľu a získal ti ľud svätý. Rozpel ruky na kríži, zomrel za nás a tak zlomil moc smrti a zjavil vzkriesenie. Preto s anielmi a so všetkými svätými hlásame tvoju slávu a jedným hlasom voláme. Svätý, svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Otče, ty prameň všetkej svätosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna, obetujeme ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, s tunajším biskupom i tu prítomným biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádej na vzkriesenie, na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so Svetým Jozefom, jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým
všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská vás. Pokojte. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Panie, som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi pozdravie. Kláňam sa Ti vrúcne, Bože večitý. Spôsobom chleba zlásky ukrytý. Srdce moje tebe stále dodáva, že si Pánom
Amen.
Modlíme sa. Prosíme ťa, dobrotivý Bože, nech účasť na eucharistickej slávnosti posilňuje v nás vieru v Ježiša Krista, ktorý sa narodil z Panny Márie, aby sme vždy vyznávali, že On je pravý Boh a pravý človek, a aby sme mocou Jeho zmrtvých stania dosiahli večnú radosť skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, možno, že ste zachytili takú výnimočnú udalosť, teraz už druhýkrát, pretože už raz svätý otec Benedikt XVI. Komunikoval s astronautami, s kozmonautmi, ktorí sú vo vesmíre, a svätý otec František sa pripojil k tejto iniciatíve Benedikta XVI. Tak to sú také novodobé zázraky, ktoré nie sú naozaj zázraky v tom zmysle, že priamo Boh zasahuje, ale je to zázrak ten, že nám ľuďom dal tú schopnosť a múdrosť objavovať tieto možnosti a Božie dary, ktoré ešte nepoznávame, a potom, keď naši vedci sa dopracujú k poznaniu, tak ich môžeme využívať. Aj my sme túto svätú omšu obetovali, nielen my tu prítomní v Lurdoch, v Fatime. Panna Mária, pravda, je tá istá. Ale aj naši bratia a sestry prostredníctvom internetu, ktorých pozdravujeme. Vy ste im telefonovali, že bude táto svätá omša, oni už reagujú, že sledujú túto svätú omšu, tak ich všetkých zahrňame do svojich srdc, do svojich modlitieb, do svojich myslí, a túto púť vlastne budeme pokračovať v tých intenciách jednoty slovenského národa, všetkých ostatných národností žijúcich na Slovensku, ale zvlášť našej trnavskej arcidiecéze. Teraz by som odovzdal slovo veľadostojnému pánovi, šéfredaktorovi duchovného pastiera, veľadôstojný pánovi Dianovi, ktorý bude pokračovať v modlitbách k Fatimskej Panne Márii. 12. mája tohto roku na tomto mieste znel hlas pápeža Františka. Aj my teraz pomodlíme sa modlitbu, ktorú tento pápež tu predniesol pred Fatimskou Pannou Máriou. Zdravás, kráľovná, blahoslavená Fatimská Panna, Panna nepoškveneného srdca, útočisko a cesta, ktorá vedie k Bohu. Ako pútnik svetla, ktoré k nám prichádza z tvojich rúk, vzdávam vďaky Bohu Otcovi, ktorý v každom čase a na každom mieste koná v dejinách ľudstva. Ako pútnik pokoja, ktorý ohlasuješ na tomto mieste, vzdávam chválu Kristovi, nášmu pokoju, a vyprosujem pre svet svornosť medzi všetkými národmi. Ako pútnik nádeje, ktorú oživuje duch, prichádzam ako prorok a posol, ktorý všetkým umie nohy za jedným stolom, ktorý nás spája. Zdravás, Matka milosrdenstva, Panna odetá do bieleho rúcha. Na tomto mieste, z ktorého si pred 100 rokmi všetkým ukázala plány Božieho milosrdenstva, hľadím na tvoj žiarivý odev a ako biskup odetý v bielom pripomínam všetkých, ktorí oblečení do krsnej bielosti chcú žiť v Bohu a modlia sa za Kristove tajomstvá, aby vyprosili pokoj. Zdravás, život i sladkosť. Buď pozdravená nádej naša, o putujúca Panna, o kráľovna celého vesmíru, v najintimnejšom vnútri tvojho bytia, v tvojom nepoškvrnenom srdci. Zhliadni na radosti človeka, ktorý kráča smerom k nebeskej vlasti. V najintimnejšom vnútri tvojho bytia, v tvojom nepoškvrnenom srdci, zhliadni na bolesti ľudskej rodiny, ktorá kvíli a narieka v tomto údolí slz. V najintimnejšom vnútri tvojho bytia, v tvojom nepoškvrnenom srdci, ozdob nás leskom šperkov svojej koruny a urob z nás pútnikom, pútnikov, akou si bola ty. S tvojim panenským úsmevom
dodaj silu radosti Kristovej cirkvi. Svojím sladkým pohľadom posilni nádej Božích detí. S modliacimi sa rukami, ktoré spínaš k Pánovi, zjednoť všetkých do jednej ľudskej rodiny. O milostivá a nad všetky pobožná, o presladká Panna Božia Matka Mária, Ružencová kráľovna s Fatimi. Pomôž nám, aby sme nasledovali príklad svätých Františka a Hyacinty a všetkých, čo sa zasvedcujú ohlasovaniu Evanjelia. Vydávame sa tak každým smerom. Pôjdeme ako pútnici pozdĺž všetkých ciest, zbúrame všetky múry a prekonáme každú hranicu, kráčajúc smerom k všetkým perifériám, prejavujúc Božiu spravodlivosť a pokoj. V evanjeliovej radosti budeme cirkvou odetou do bieleho, do belosti opranej v baránkovej krvi, preliatej ešte aj dnes vo vojnách, ktoré ničia svet, v ktorom žijeme. A tak budeme ako ty, obrazom ohnivého stĺpu, ktorý osvecuje cesty sveta, všetkým ukazujúc, že Boh existuje, že Boh je, že Boh prebýva uprostred svojho národa včera, dnes i po celú večnosť. Zdravás, Matka, Matka Pána, Pána Mária, Ružencová kráľovna s Fatimi. Požehnaná si medzi ženami, si obrazom cirkvi odetej do veľkonočného svetla, si cťou nášho ľudu, si víťazstvom nad útokom zla. Proroctvo otcovej milosrdnej lásky, učiteľka ohlasovania dobrej zvesti syna, znamenie žiarivého ohňa Ducha Svätého. Nauč nás tomto údoli radosti a bolesti večným pravdám, ktoré Otec zjavuje maličkým. Ukáž nám silu Tvojho ochranného plášťa. Tvojim nepoškvrneným srdcom buď útočiskom hriešnikov a cestou, ktorá vedie k Bohu. Zjednotený s mojimi bratmi vo viere, nádeji a láske sa Ti zverujem. Zjednotený s mojimi bratmi sa skrze Teba zasvecujem Bohu, o Ružencová Panna s Fatimi. A nakoniec ponorený vo svetle, ktoré k nám prichádza z Tvojich rúk, budem vzdávať slávu Pánovi na veky vekov. Dobre, ešte pred slávnostným požehnaním, ja by som dal nejaké body na program, aby ste vedeli, že čo vlastne my ešte máme robiť. A dnes, teda autobus číslo 2 a 4, ja už fakultatívne nechávam, aby ste išli do Baziliky Ružencovej Panny Márie a navštívili hroby pastierikov, to sme urobili včera. Ešte raz dôrazňujem, že tam súkromne sa stále môžeme modliť na úmysel Svätého Otca. Ako tu, na tomto mieste, sa každý z nás môže súkromne, alebo aj verejne, keď je sviečková manifestácia 9.30, pomodliť modlitbu Ruženca. Kto chce, samozrejme, že môže ísť do kapelky Najsvätejšej Sviatosti a tam sa modlíme predovšetkým za pokoj. A zdôrazňujeme za pokoj našej vlastnej duše, našho vlastného vnútra. Pri bráne sme sa pomodlili za teda modlitbu Verím Boha, vyznanie našej viery a teda, čo je náš ďalší program? Teda takto, že o druhej budeme spovedať v kaplnke Najsvätejšej Sviatosti, teda Najsvätejšej Sviatosti, ale Sviatosti Zmierenia, ktorá sa nachádza dole v krypte, v suteréne modernej baziliky. Na programe máte napísané, že spovede sú od druhej do šiestej. Teda aby som uľahčil aj nám kňazom a hádam aj vám ostatným, dohodneme sa tak, že približne od 2. do 4. pretože je nás požehnanie dosť aj duchovných i vás nie je tak veľa, aby sme tam nemuseli sedieť stále 4 hodiny. Ja myslím si, že od 2. do 4. teda od 14. do 16. žije akurát dosť času. A určite vás pozývame, aby ste prišli. My teraz hovoríme o toľkých, by som povedal, predsavzatiach, ktoré na púti majú odznieť. A otec biskup poznamenal, že modlitba Ruženca nebalo by niečo fakultatívne. Je pravda, že Panna Mária pod krížom sa nemodlila rúženec, ale ju vidíme s rúžencov pri zjaveniach v Lourdoch, vo Fatime. A samozrejme, že rúženec je veľmi dôležitý, aby sme sa zamestnávali mysli Božími tajomstvami. Teda urobme si to rozhodnutie, že nielen teraz vo Fatime, pretože som tu a kto si napísal, kde si, že na Svätý Fatimský rok by sme sa mali modliť rúženec každý deň do konca vášho života. To tak veľa nestojí. To je nejaká disciplína, ktorú potrebujeme
si zariadiť do nášho života a preto samozrejme, že to je taká prvá podmienka hry. Potom druhá podmienka, ktorá vychádza z fatimských zjavení, je Sveta spoveď. Ako si z týchto zjavení mi vystáva jedna vec, ako často sa máme spovedať. Každý mesiac. Prečo? Pretože každý mesiac sa obnovuje príroda. Mesiac sa obnovuje každý mesiac, raz. A to je dôležité, aby sme sa aj my vedeli obnovovať. Preto máme fatimské soboty. A zase nemyslím si, že také zjednodušenie, že stačí 5 fatimských sobot raz za život a už potom už je pokoj na celú večnosť. Nebude taký jednoduchý. Fatimské soboty sú na to, aby sme sa každý mesiac spovedávali. Aby sme si opäť na to zvykli. Ja viem, že do toho sa nám nejak nechce a sme takí mľandraví duchovne a prečo? A prečo moja sestra nie? Čo ťa do toho? Teda jednoducho, každý mesiac sa máme vyspovedať. Aj dneska, keď pôjdete. Prečo? Pretože je Fatimská sobota, začína nový mesiac pozajtra. Pretože bude aj prvý piatok. A pretože to vychádza zo samotných fatimských zjavení. Teda to sú určite, by som povedal, podmienky hry. Bez našej túžby po Bohu, to všetko, čo sme sa teraz modlili, je všetko veľmi jalové. Pána Mária, daj, Pána Mária, pomôž nám, ale keď ty si nechceš pomôcť, ani lekár ťa nebude liečiť, ani ten nebeský. Teda určite i pri svätej spovedi je veľmi dôležité, nie len confessio vitae, teda to, čo sú morálne priestupky, ale confessio fidei, teda tvoj vzťah Pánu Bohu, ako sa kryštalizuje. Skúste si trošičku pospytovať svedomie. A potom poznáte, že aký rozdiel je medzi starým zákonom a novým zákonom. Pre starý zákon, to prvé prikázanie bolo láska k Bohu, ktorá zahrnala aj citový vzťah k Bohu, ten nevždy v živote cítime, ale pre nový zákon je to viera, ktorá sa rozvíja. Prečo v manželstve ten vzťah je taký dôležitý? Pretože chce celého človeka. Myslíte si, že vzťah k Bohu je menej dôležitý? On chce celého človeka. Samozrejme, skúste verbalizovať aj pri svätej spovedi, skúste tak, by som povedal, bilancovať, ako sa má tvoj vzťah k Pánu Bohu, ako sa on rozvíja. Rastie? Keď nerastie, prečo nerastie? Keď sme spokojní, môžeme povedať, áno, sme spokojní, ale a to nám môže chýbať. Teda toto skúmajme v sebe a ja nemyslím si, že toto je niečo fakultatívne. Ešte dôležitejšie, hádam, ako modlitba Svätého Rúženca, je práve zvyknúť si spovedať sa každý mesiac. Teda, aby sme každý mesiac viac menej vedeli bilancovať našu vieru. Ako sa ona rozvíja, ako ten vzťah dozrieva v nás. Pretože od toho závisí šťastie každého jedného z nás, ktorí sme tu. Teda, samozrejme, že vás čakáme pri svätej spovedi. Možno výnimku majú tí, ktorí sa vyspovedali tesne pred púťou, možno naše sestričky ctihodné, ale ja viem, že veľa je takých, ktorí posledný mesiac ste neboli na spovedi. Preto nech sa páči, tu sme, máte to úplne zadarmo, nedávajte potom psychiatrom a psychologom veľké peniaze. Pretože tí vám nepomôžu a nepovedia vám to, čo je váš problém. Teda on vám dá pirulku lacnú, aj vám zmizla bolesť, ale nepovie vám pravdu do očí, že čo si na sebe musíme robiť. A teda o toto ide pri spovedi a jednoducho len začneme s touto odvahou a začneme tieto rady, ktoré tu vo Fatime sú také silné, dávať do života, nebojte sa toho. Teda my vám všetkým chceme len pomôcť. Teda toto je náš program, potom o 6. popoludni, teda o 18. máme krížovú cestu, tu si všimnite zastavenia krížovej cesty, teda dneska ju budeme mať tu, najmä pre chorých, a večeru dali o 8. Totiž krížovú cestu budeme mať zajtra, ale na tej maďarskej krížovej ceste, ktorá je dlhšia. To potom vysvetlíme, zajtra nás potom od Ažu Strelu, teda kde byli pastierikovia, zoberú autobusy. Teda ďakujem pekne, o 8. je večera. Teraz príjmite moje apoštolské požehnanie. Pán s vami. Boh Otec, ktorý vás z mŕtvych staním svojho syna vykúpil a prijal za svojich, nech vás požehná, naplní duchom radosti. Amen. Vykupiteľ Ježiš Kristus,
Syn našej nebeskej Matky preblahoslavenej Panny Márie, ktorý vám zaslúžil dar nehynúcej slobody, nech vás svojou milosťou dovedie do večnej bláženosti. Boh, ktorý vás v krste zrodil z vody a z Ducha Svätého k novému životu, nech vám dá sílu žiť podľa viery, aby ste si zaslúžili večnú odmenu v Božom kráľovstve. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Amen.